Napriek pandemickej situácii, ktorá sužuje Slovensko už od marca, Centrum voľného času Olymp napokon predsa len spustilo svoju činnosť a pre prázdninujúce deti pripravilo tak ako po iné roky pestrý letný program. Sme milo prekvapení, že záujem o jednotlivé tábory, jednotlivé kempy bol zo strany rodičov a detí dosť veľký. V prvom prázdninovom týždni odštartoval v gymnaziálnej športovej hale obľúbený futbalový kemp a v budove Centra voľného času prebieha kemp tanečný. No a v priebehu leta je opäť pre deti pripravené množstvo iných táborov, ktoré môžu využiť. Ako tradične, aj tentokrát sa na futbalovom kempe v hojnom počte stretli zväčša tí istí mladí futbalisti ako po predošlé roky. Máme prihlásených 30 futbalistov a futbalistiek, ktoré takto trávia s nami voľný čas a spolu s nami bojujú proti koronošovi. Som tu po tretíkrát. A celkom sa mi tu páči, rád hrám futbal, aj veľa tu hrám futbal a máme rôzne aktivity. Ja som tu bol na začiatku, keď ešte začínal kemp, som tu už bol. Som tu prvýkrát. Ako sa ti páči futbalový kemp? Dobre. Čo najviac sa ti tu páči? Že hráme futbal. Po štvrtýkrát som tu už. Dobre, čo hovoríš na tento kemp, keď si tu už toľkýkrát? Páči sa mi to tu. Prečo hráš rada futbal? Lebo je to môj obľúbený šport. Tréner Michal Kašper sa snaží z celého týždňa vyťažiť čo najviac a preto futbalistom na každý deň plánuje rozličné aktivity. Pondelok, utorok sme boli na starom ihrisku, streda, štvrtok sme tu a vlastne po obede máme tak spravené, že máme regeneráciu, ideme na hotel Chingo na plávanie, že majú deti troška regenerácie. Ten pondelok vlastne aj ten utorok sú vlastne zamerané na to, že aj kvázi unaviť tie deti. Hej, a hlavne dostať ich troška do kondičky. V pondelok vždy začíname nejakými testami, aby sme zistili potom na konci týždňa v piatok, keď zrobíme opäť tie testy, že či sa nejako zlepšili, či sa týka napríklad šprintov, hej, alebo vytrvalosti, alebo takýchto vecí. Sľadom na vekový rozptyl sú počas tréningov deti rozdelené na dve skupiny. Najstarší chlapci, ktorí sú tu, tí sú tu už vlastne tretí rok s nami. A už ich poznáme, vieme, čo od nich čakať a aj ako sa majú správať. Ale máme ich porozdeľovaných na dve skupiny, vlastne tí starší, polovica a potom sú tí menší, predsa len tam, aby nebolo nejaké riziko zranenia alebo trafenia lopty alebo niečo také. Podľa slov trénera je potrebné popracovať hlavne na kondícii, ktorá sa počas nútenej karantény viditeľne zhoršila. Deti vlastne 3 mesiace boli doma, veľmi sa to na nich poznačilo. Same deti pociťujú to, že proste tá kondíčka to hýbanie sa po vonku im chýbalo. Veď sú to mladí chlapci, ale proste hovorili už po druhom dni, že majú ťažké nohy. Máš dobrú kondičku po korone, keď si bol doma dlho? Veľmi dobrú. Čo si preto robil? Chodil vonku s kolobežkou. Tak niektorí sme cvičili aj doma, takže aj máme nejakú takú kondičku a niektorí ani nevládzu. Ja som sa, keď som sa niekedy toto, som sa nudil, tak som si niekedy zabehal a potom som sa niekedy hral s bračekom mojim. V chlapčenskom kolektíve a dá sa povedať i v mužskom športe preukazujú svoje schopnosti aj tri šikovné dievčatá, ktoré sú považované za plnohodnotné členky tímu. Opäť sa prihlasili k nám do futbalového kempu, v ktorom získavajú opäť nové zručnosti, schopnosti v rámci futbalu. Vidno na nich hlavne aj čo sa týka toho vedenia lopty, aj si sami viacej veria. A veľmi zaujímavé je, keď hráme futbal a dá dievča gól. Pretože je to spravené tak, že keď dievča dá gól, tak je to dvakrát viac ako normálny gól. Včera napríklad, keď bol turnaj, Zoe Peková dala 3 góly, automaticky 6 a bolo po zápase. Je to super, že sa to počíta za dva, pretože sme rýchlo vyhrali. Je jasné, že futbalový kemp nie je len o futbale. Spoznávajú nový kolektív, spoznávajú nových kamarátov a trávia ten svoj voľný čas nie niekde pri počítači, ale vonku na čerstvom vzduchu. Máš tu aj nejakých kamarátov, či si tu tak sám? Mám kamarátov. Máme tu veľa kamarátov aj z klubu, z Levoče, takže sa tu poznáme skoro všetci. Ako si rozumieš s dievčatami? S nimi veľmi dobre, sú moje najlepšie kamarátky. Druhý turnus futbalového kempu je naplánovaný od 27. júla. V prípade záujmu môžete svoje deti ešte stále prihlásiť priamo v Centre voľného času.